Mimoriadnu schôdzu Národnej rady Slovenskej republiky. Odovzdávam slovo pre vyjadrenie predsedovi strany Robertovi Ficovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Strana Smer Slovenská sociálna demokracia s podporou poslancov okolo pána Tarabu podala návrh na zvolenie mimoriadnej schôdze, na ktorej chceme rokovať o vážnej ústavnej a bezpečnostnej kríze, ktorá na Slovensku vrcholí bezprostredne pred parlamentnými voľbami. Mali ste možnosť vidieť včera, ale to isté aj teraz pred chvíľou, že v Národnej rade bol dostatočný počet poslancov Národnej rady, aby Národná rada bola uznášania schopná a mohla rokovať o návrhu uznesenia, ktorý sme na túto schôdzu predložili. Opäť však celá rozpadnutá vládna koalícia s výnimkou poslancov za Smer rodinu túto schôdzu zablokovala tým, že sa neprezentovali a Národná rada nebola uznášania schopná. To nám ale nemôže brániť hovoriť tu na tomto mieste to, čo by sme inak hovorili na pôde Národnej rady počas rozpravy. Vážené dámy a páni, možno to bude tvrdé vyjadrenie, ale po včerajšom rozhodnutí postaviť riaditeľa SIS mimo službu a súčasne podať návrh na jeho odvolanie, môžeme skonštatovať, že prezidentka Slovenskej republiky pani Čaputová a predseda vlády v demisii pán Odor sa postavili na stranu zločinu. Postavili sa na stranu ľudí, ktorí sú podozriví z najzávažnejšej trestnej činnosti, ktorá sa týkala manipulácie dôkazov, zneužívania trestného práva a zneužívania právomoci. Kladieme celej slovenskej verejnosti jednoduchú otázku. Ako je možné, že formálne vymyslené obvinenie pána Aláča postačuje na to, aby bol nielen postavený mimo službu, ale aby bol aj odvolaný z funkcie a skutočné obvinenie vyšetrovateľov Čurilovcov z najzávažnejších zločinov nepostačuje na takýto krok. Pán Aláč sa musel pobaliť, musel odovzdať služobný preukaz, musel odovzdať služobný odznak aj služobnú zbraň a nemôže vstúpiť už na pôdu Slovenskej informačnej služby. Rovnako ho čaká v stredu odvolanie, pretože pán Odor toto už avizoval. Ako je možné, že Čurilovci, ktorí sú obvinení nie formálne, ale naozaj zo závažnej trestnej činnosti, boli povýšení, majú vyššie platy, zostali im zbrane a naďalej stíhajú, obvinujú a vymýšľajú si. Ako je možné, že jeden z týchto obvinených, pán Ďurka, bol dokonca povýšený na úrad inšpekčnej služby, ktorý má stíhať a kontrolovať vyšetrovanie Čurilovcov. Vedie to do očibijúce. Do očibijúce je argument, ktorý včera použila aj pani prezidentka, aj pán Odor, že vraj dvaja prokurátori potvrdili opodstatnenosť obvinenia. Prosím vás, počúvajte, akí sú hlúpi. Prepášte za výraz, aká je hlúpa tá prezidentka, aký je hlúpi ten Odor. Ako sa môžu odvolať na dozorujúceho a službu konajúceho prokurátora, veď títo budú rozhodovať o sťažnosti pána Aláča. Tak pán Aláč podá sťažnosť proti vzneseniu obvinenia, o ktorom bude, o tej sťažnosti bude rozhodovať dozorový prokurátor. Ale podľa prezidentky dozorový prokurátor povedal, že obvinenie je v poriadku. Tak ako rozhodne ten dozorový prokurátor o tej sťažnosti, ktorú podá pán Aláč? To znamená, že dopredu prejudikoval, aké bude konanie úradu špeciálnej prokuratúry pri sťažnosti, ktorú podá Aláč. A prezidentka bez problémov povie, že to stačí na odvolanie pána Aláča. Na čo by sme čakali na nejaké rozhodnutie? Veď tak či takto špeciálna prokuratúra zabezpečí. To je do neba volajúca, ani už nechcem povedať, nie že nespravodlivosť, to je do neba volajúce, ako sa prezidentka postavila za zločincov, Čurilovcov, za Lipšica, za Hamrana a za ďalších. A obeťou sa samozrejme stal pán Aláč. A ideme ďalej. My sme jasne povedali, že cieľom pani prezidentky, pokiaľ ide o odvolanie pána Aláča, je uchopiť všetky mocenské štruktúry pred parlamentnými voľbami, zneužiť ich a predovšetkým ich pripraviť pre prípadné obdobie, kedy nepoverí víťaza parlamentných volieb zostavením vlády a bude pán Odor a celá táto jeho ekipa vládnuť ďalej. To je poprvé. Po druhé, dobre viete, že Slovenská informačná služba zbiera rôzne typy informácií, ktoré majú pravdivosť od 0 do 100%.
Garantujem vám, že sa povyťahujú predovšetkým tie informácie, ktoré majú nulovú hodnovernosť, alebo sa tam niekde zberajú a budú použité proti opozícii. A čo je najpodstatnejšie, pani prezidentka verí aj s pánom Odorom, že tam nájdú šuflíky dôkazov, ktoré sa týkajú predovšetkým Čurilovcov, Hamranovcov a úradu špeciálnej prokuratúry, pretože čo títo ľudia vystrajali posledné 3 roky, nemohlo ostať bez pozornosti Slovenskej informačnej služby. Čiže normálny prevrat, normálny pokus dostať sa nezákonne k veciam, ktoré sú dnes na Slovenskej informačnej službe. A všetci sa na to pozeráme a keď my si dovolíme povedať nejaké krivé slovo na adresu pani prezidentky, tak ju bránite vlastným telom. Počúvate ešte raz, čo včera prezidentka povedala? Že je rozdiel medzi, to isté Odor povedal, medzi Čurilovcami, za ktorých sa ona postavila, a Alačom. Aký je rozdiel? No rozdiel je v tom, že Alač bol obvinený len preto, aby sa ho zbavili, ale v prípade Čurilovcov sú reálne náravky, ktoré potvrdzujú, aké zločiny títo ľudia aj páchali. Hovoríme to veľmi jasne slovenskej verejnosti. Prezidentka Slovenskej republiky pani Čaputová a pán Odor sa dnes postavili na stranu zločinu. Idú chrániť ľudí, ktorí tu krivili právny systém od apríla roku 2020. A nie je tu žiadne porovnanie. Ak má odísť pán Alač, musia odísť okamžite všetci Čurilovci, ktorí sú obvinení, a predovšetkým musí odísť pán Hamra. Dámy a páni, chcel by som ešte upútať vašu pozornosť na prípad, ktorý sa týka pána Hamrana, pretože všetko sa točí okolo pána Hamrana. A zdá sa mi, ako keby to bol pán Hamran, ktorý diktuje prezidentke, čo má alebo čo nemá robiť. Buď Hamran vydiera prezidentku a Odora, alebo prezidentka a Odor potrebujú Hamrana na všetku špinavú robotu a predovšetkým na útoky proti opozícii. Veď to vidíme, čo sa deje proti nám na dennej báze. Pochopili, že nie sú schopní zostaviť vládu po parlamentných voľbách na základe výsledkov demokratických parlamentných volieb, tak berú do rúk všetky zbrane, len preto, aby opozíciu zastavili. Dámy a páni, overoval som si zase dnes ráno, či boli alebo neboli refundované peniaze poľnohospodárskej platobnej agentúre. Vám nechýba 54 miliónov eur? Vy ste akože v pohode všetci? Veď Hamran není Messi alebo Ronaldo, že má hodnotu 54 miliónov eur. A ja sa vrátim k tomu prípadu ešte raz a je šokujúce, že tomuto prípadu sa nechcete venovať, pretože ten je jasný, tak že už ani jasnejší nemôže byť. Všetci sme boli pohoršení zákrokom na poľnohospodárskej platobnej agentúre 22. júna 2023. Vtrhol tam komando. Ľuďom povykopávali dvere. Zadržali celý rad ľudí. Celý deň ich vypočúvali a večer ich pustili bez akéhokoľvek obvinenia. Ak ráno niekto so súhlasom dozorujúceho prokurátora urobí takýto vážny zásah proti predstaviteľom štátu, lebo platobná agentúra je štátny orgán, ktorý nakladá s peniazmi Európskej únie. Tak to musí byť perfektne pripravené. Ak niekomu vykopnem dvere, zadržím ho, tak výsledkom na konci musí byť nejaké obvinenie, musí to byť urobené tak, aby to fungovalo. Ale v tomto prípade je zrejmé, že Národná kriminálna agentúra zasahovala na základe súkromnej objednávky. A toto všetko kryje tak Odor, tak Čaputová a predovšetkým to kryje Hamra. Dámy a páni, keďže som povedal, že som si dnovu dnes overoval niektoré veci, tak som nútený sa k niektorým drobnostiam, ale nie nadlho, veľmi krátko vrátiť. Po tomto zásahu Európska komisia požiadala Slovensko, aby Slovensko vysvetlilo, čo sa to preboha na tej platobnej agentúre stalo. List došiel 14. júla z Európskej komisie. Vláda cez ministerstvo pôdohospodárstva odpovedá 1. augusta nasledujúcim spôsobom. Ja neviem, keď to nechcete zverejniť vy, ja toto musím prečítať. Dostali ste všetci tento dokument, nikto z vás tým nepracoval. Toto je oficiálny list, ktorý poslala platobná agentúra spoločne s ministerstvom pôdohospodárstva na Európsku komisiu. Tento list, dámy a páni, je odobrený predsedom vlády Odorom. Čo sa v tomto liste píše? Odpoveď slovenských orgánov je názov jednej časti tohto listu. Na odbore stred NAKA je vedené konanie, kde Národná kriminálna agentúra preveruje podozrenie z machinácie pri verejnom obstarávaní, z porušovania povinností pri správe cudzieho majetku, z porušovania dôvernosti ústneho prejavu, z vydierania, z poškodzovania finančných záujmov Európskej únie z podvodu. Slovenské orgány, dobre počúvajte, však upozorňujú na skutočnosť, že konanie je vedené výlučne na základe podania a výpovedí troch osôb, a to konkrétne. Zuzana Šubová, bývalá riaditeľka sekcie projektových podpor, neskôr riaditeľka sekcie prevencie protispoločenských činností.
ukončená práca na PPAčke v máji 22. Oliver Mistrík, osobný partner Zuzany Šubovej, nikdy nebol zamestnanec ani na ministerstve pôdohospodárstva, ani PPA a svoje podanie opiera výlučne o tvrdenia jeho partnerky. Tretia osoba, nejaká utajená identita, zrejme sa jedná o bývalého administratívneho zamestnanca na úseku štátnych tajomníkov. Aktivity Zuzany Šubovej, ktoré dlhodobo smerujú k dehonestácii vedenia platobnej agentúry, verejne deklarovanému zámeru a snahám smerujúcim k odobratiu akreditácie platobnej agentúry sme detailne popísali vo viacerých listoch, píše ministerstvo. Tu sú listy asi 4 alebo 5, kde ministerstvo reagovalo. Opätovne upozorňujeme komisiu, píše ministerstvo pôdohospodárstva, že existujú správy zo Slovenskej informačnej služby, ktoré sú v utajenom režime a oprávnený je prijímateľ výlučne člen vlády, čiže minister, predseda vlády, prezidentka, a ktoré v plnom rozsahu monitorujú a popisujú aktivity tejto organizovanej skupiny. Teraz je napísaný prvý krok, čo robila Šubová, druhý krok, ktorý urobila Šubová, tretí krok, ktorý urobila Šubová. Napríklad píše sa, absurdnosť konštrukcie obvinení preukážeme postupne od najzávažnejšej časti podozrenia, a to vo veci porušovania dôvernosti ústneho prejavu a iného prejavu osobnej povahy až po vydieranie. Dámy a páni, toto je oficiálna odpoveď vlády Slovenskej republiky. Túto odpoveď odsúhlasil pán Ódor. A po zásahu z tejto odpovede jednoznačne vyplýva, že Národná kriminálna agentúra účelovo na objednávku pani Šubovej a neviem koho ešte iného reagovala na ľudí na PPAčke. My dobre vieme, že pani Šubová je človek od Matoviča, že sa s Matovičom a Mikulcom stretávali v jednej reštaurácii tu v Bratislave. Vieme, že chceli rozvrátiť poľnohospodársku platobnú agentúru. A zrazu sa postaví pán Ódor a povie, že on nebude rozhodovať o Hamranovi na základe nejakých emócií alebo pocitov. Toto sú emócie alebo pocity? My vám dávame dôkaz, ktorý potvrdzuje, že ministerstvo pôdohospodárstva po odsúhlasení predsedu vlády v demisii oznámuje Európskej komisii, že sú to absurdné obvinenia, že to je celé vymyslené a že má za tým prsty Šubová. Ako je možné, že na základe takýchto nezmyslov zasahovala Národná kriminálna agentúra, zatvorila ľudí, zadržala a večer ich pustila? A to nie je všetko. Potom prichádza list, je to písomná komunikácia z Európskej komisie, kde oznamujú, že vzhľadom na list z toho 14. júla, kde sa pýta komisia, čo sa to preboha dialo na tie PPAčke, bude deklarácia výdavkov za druhý štvrtý rok spracovaná až po posúdení odpovede ministerstva pôdohospodárstva na danú situáciu. Doteraz neboli tie peniaze preplatené. Je to 54 miliónov eur. Pán Ódor, vám nechýba 54 miliónov eur? To je naozaj ten Hamran Messi alebo je Ronaldo? To sú tie pocity? Vy máte pocit, že toto je nedostatočný dôvod na odvolanie Hamrana? Preto sa pýtame, vydiera vás pani prezidentka, pán Ódor, ten Hamran? Alebo ho tak strašne potrebujete v tej špinavej robote? Dámy a páni, povedzte to tej slovenskej verejnosti, čo sa tu deje. Oni kryjú reálne zločincov. Veď ten Hamran odobril zákrok NAKA na súkromnú objednávku nejakej osoby. A vy od nás chcete, že máme byť ticho. A že vraj nemáme hovoriť nič na tému, že nejaký policajný prevrat alebo niečo podobné. Tu ide o voľby. Ide preukázateľne o zásah do predvolebnej kampane. Ide o zásah proti opozícii. A my sa jednoducho nebudeme na to nečinne pozerať. A opätovne žiadame, aj keď bohužiaľ to uznesenie v Národnej rade nebude schválené, lebo dnes Národná rada nebude uznášania schopná, žiadame pána Ódora, aby okamžite odvolal Hamrana. Ale že okamžite odvolal Hamrana. Rovnako žiadame pána Ódora, pretože je minister vnútra, aby okamžite postavil mimo službu všetkých obvinených Čurilovcov. Opakujem, všetkých obvinených Čurilovcov. Aby im podobne ako Haláčovi zobral preukaz, zobral odznak, zobral zbraň a vyhnal z úradu. A nech sa čaká, až keď sa táto vec nevyšetrí. Ako má tomu slovenská verejnosť rozumie, že jeden môže zostať na úrade a druhý nemôže na úrade zostať? Veď je to do očí bijúce, čo tu dnes Čaputová s Ódorom na Slovensku vystrájajú. Smer Slovenská sociálna demokracia bude pokračovať v týchto aktivitách a budeme sa pýtať, kto bude niesť zodpovednosť za to, že nebolo refundovaných 54 miliónov eur. Lebo nebolo refundovaných preto, lebo Európska komisia sa obáva o svoje záujmy na poľnohospodárskej platobnej agentúre po tom, čo tam NAKA na základe súkromnej objednávky pani Šubovej a bovie koho ešte iného zasahovala tým štýlom, akým zasahovala. Toto sú veci a ďalšie, o ktorých sme chceli hovoriť na Národnej rade Slovenskej republiky. Samozrejme nič. A dnes nám oznámil predseda Národnej rady,
že vláda v skrátenom legislatívnom konaní chce konať, aby Národná rada rokovala. Viete, o čom chcú rokovať? Vraj o trestnom zákone. O akom trestnom zákone chcú rokovať 7. septembra? Ja by som naozaj chcel vidieť ten trestný zákon. A zakrývajú sa udalosťou, ktorá sa stala v Dubnici. To snáď túto rozprávku deda Jahody môže rozprávať odor niekomu inému. To akože sa má stretnúť 7. septembra Národná rada Slovenskej republiky, aby sa zaoberala napríklad trestným zákonom, pretože hovoria o dvoch zákonoch. Podľa mňa jeden zákon sa bude týkať asi pediatrov, si myslím, a druhý zákon sa bude týkať asi trestného zákona, pretože keď som hovoril s pánom Odorom a ponúkal som mu štruktúru mimoriadnej schôdze, poďme na mimoriadnej schôdze riešiť situáciu pediatrov, nariehal na trestnom zákone. Tak sme veľmi zvedaví, čo v tom trestnom zákone je. Čo je také strašne dôležité, že musia teraz upravovať veci, ktoré sa týkajú trestného zákonodárstva 7. septembra v skrátenom legislatívnom konaní. Ja by som odporúčal pánovi Odorovi, aby s týmto dobrodružstvom na vládu ani nešli do parlamentu. Aby s tým ani nešli. Nech predložia veci, ktoré sú potrebné. Ak chcú niečo urobiť ohľadne konsolidácie verejných financií, ak chcú niečo urobiť pre samosprávy, ak chcú niečo urobiť pre lekárov, sme pripravení. Ale dobrodružstva tohto typu, lebo vidíme, čo sú schopní, sú pre nás totálne neakceptovateľné. My budeme sedieť aj teraz na hlasovaní, my sa zaprezentujeme, ako vidíte, sme v plnej sile. Smer Slovenská sociálna demokracia je opozičná strana a bude dôsledná opozičná strana do posledného okamihu. Včera sme avizovali, že spúšťame paralelné sčítavanie hlasov, pokiaľ ide o voľby. Je to veľmi jednoduché, ja to zopakujem. Vítam prijatie zákona z dielne pána Kočiša, ktorý nám umožňuje, že môžeme poslať večer človeka do príslušného okrsku, do volebnej miestnosti a urobíme si kópiu zo zápisnice. Smer Slovenská sociálna demokracia bude mať večer 30. septembra, ja predpokladám, že do polnoci, všetkých, koľko je okrskov, viac ako 5000, to je presne. 6 tisíc. Dobre, medzi 5 alebo 6 tisíc je okrskov. Budeme mať v dispozícii všetkých 6 tisíc zápisníc z tých miestností jednotlivých, takže my si to budeme vedieť krásne všetko skontrolovať a odporúčam ďalším politickým stranám, aby robili to isté. Lebo keď sú schopní podržať Čurilovcov, keď sú schopní odvolať Aláča, keď sú schopní, ten útok príde ešte na prokuratúru, tak sú schopní aj sfalšovať parlamentné voľby. A hovorím to s plnou vážnosťou, lebo tu už sa nehrajú guličky. Oni si uvedomujú, že 30. septembra, ak to nechajú na demokraciu, skončili. A preto sa rozhodli, že pôjdu cestou represívnou, nedemokratickou, presne takou, na akú bol Odor pripravovaný do toho 30. septembra, pretože teraz sa plne ukazuje, aký význam pre nich má ten 30. september. Keby sa toto udialo v júni, že v júni sú voľby, všetko máme za sebou. Dnes je na Slovensku už funkčná vláda. Takto sme vystavení doslova do písmena ľubovôli prezidentky a Odora vo vzťahu k veciam, ktoré sú nevysvetliteľné. Nevysvetliteľné. A tá hlúposť, že sa oprú o stanovisko dozorového prokurátora, že vraj obvinenie je dôvodné. Tak ako bude ten prokurátor rozhodovať o tej sťažnosti? To je úplne neuveriteľné, ako hrubo sa tu porušujú základné princípy právneho štátu. To je náš postoj. Budeme sa pripravovať samozrejme na mimoriadnu schôdzu Národnej rady, ktorú chce zvolať pán predseda Národnej rady na základe návrhov z vlády. Ale ja sa čudujem predsedovi Národnej rady. Keby to boli nejaké nezmysly, tak predseda Národnej rady má právo odmietnúť takéto návrhy. Naviac, ak to bude trestný zákon, čo teda počúvame, aký je tam splnený argument, pokiaľ ide o dôvody skráteného konania? Znovu varujem vládu, aby s týmto dobrodružstvom nešli. Ak potrebujú iné veci riešiť, sme pripravení 7. nastúpiť do Národnej rady a normálne rokovať a pracovať. Toľko z našej strany, pokiaľ ide o dnešnú schôdzu. Považovali sme za správne schôdzu zvolať a nebude nám nikto vyčítať, že zvolávame nejaké schôdze. My sme zvolávali schôdze aj k potravinám, aj k energiám. Na všetky sa vykašľali, o ničom nechceli rokovať. A to isté ukázali aj teraz, kedy sa máme baviť o právnom štáte, lebo krajina môže ekonomicky prosperovať, ale pokiaľ nie je právnym štátom, tak nie je skutočnou demokratickou krajinou. Toľko z mojej strany, ak máte nejaké otázky, tak odpoviem, ale ak máte chuť, dáme vám znovu tie listy, máme to je nafotené, dáme vám komunikáciu, ktorá potvrdzuje, že sú zastavené refundácie za druhý štvrtok 2023. Mali by ste ich za Odorom, čo s tým chce robiť a prečo podporuje naďalej Hamrana vo funkcii prezidenta policajného prezídia. Prezidenta, ktorým sa stal tak, že kvôli nemu ešte museli aj zmeniť zákon, lebo nebol schopný Hamran prejsť cez výborové konanie na príslušnom výbore Národnej rady. Nech sa páči. Dobrý deň, Gabriel Petrov,
Pán premiér, totiž to nevyzerá aktuálne, že by sa chystal vyberať nejakého nového šéfa, on hovorí, že pravdepodobne poverí niekoho z námestníkov, podľa našich informácií sú to teda dvaja námestníci. Chcem sa spýtať, ako to poznáte, či tam prípadne si viete predstaviť, či sú dobrí, zlí, horší? Nepoznám, ja nepoznám v prostredí Slovenskej informačnej služby vedenie, pretože toto je, teraz hovorím o pánovi Aláčovi, bol to nominant z prostredia strany Sme rodina, potom ako odišiel pán Pčolinský. Ja môžem o pánovi Aláčovi povedať len toľko, my sme v rámci možností, ktoré sme mali, sledovali prácu Slovenskej informačnej služby. My si myslíme, že Slovenská informačná služba postupovala korektne a v súlade so zákonom celý čas a nenechala sa zapojiť do tých špinavostí, ktoré dnes podporuje pani Čaputová aj s pánom Modorom. Čiže pýtajte sa ma na námestníkov, ktorých ja nepoznám, ale to je jedno, oni potrebovali dať pred človeka, ktorý bol zárukou toho, že sa SIS nebude zneužívať. Toto oni potrebovali urobiť. A majú predstavu, že teraz nabehnú, hoci to je tupá, naivná, úplne, to je tak tupá predstava. Oni si myslia, že keď odvolali riaditeľa SIS, že teraz prídu do SIS a tam sú také šuflíky. A jeden šuflík Robert Fico, druhý šuflík Ľuboš Blaha, tretí šuflík, ja neviem kto, otvoria šuflík a tam si všetko nájdu. To nie je tak jednoduché celé. Ale aký je dôvod, pani redaktorka, aký je dôvod, keď to neurobili hneď potom, ako vznikla vláda pána Odora, odvolávať riaditeľa SIS z funkcie 5 týždňov pred parlamentnými voľbami? Dajte mi nejaký logický dôvod. A potom nám nevyčítajte, keď na to nie je logická odpoveď, keď my tú odpoveď dávame. No samozrejme, chcú zneužiť Slovenskú informačnú službu a chcú všetko, čo v tej informačnej službe je naukladané, použiť proti opozícii. Lebo znovu to pripomeniem. Vedia, že demokraticky nevedia uspieť v parlamentných voľbách. Oni to už vedia. To už je za nami táto vec. Takže nepoznám tie mená, aby som klamal teraz a do tohto aj nebudem vstupovať. Pani redaktorka, ako chcete zabrániť hoc akej politickej strane na Slovensku, aby vyzberala 350 tisíc podpisov? Ak sa rozhodnú predstavitelia ktorejkoľvek politickej strany zorganizovať referendum a vyzberajú 350 tisíc podpisov a otázka bude v súlade s ústavou Slovenskej republiky, tak to referendum aj bude. To sa potom rovno môžeme hnevať, ja neviem, na predstaviteľov politických strán vo Veľkej Británii, ktorí zorganizovali referendum o vystúpení z Európskej únie vo Veľkej Británii. Čiže toto nie je naša agenda. My tvrdíme, že pokiaľ ide o medzinárodné organizácie, zahranično-politická orientácia Slovenska musí byť zachovaná a musíme si plniť záväzky, ktoré vyplývajú z našeho členstva. Avšak pri NATO opakujeme, že nesúhlasíme s odporúčaním, aby výdavky na obranu boli 2% plus. My máme dnes iné priority, ako kupovať nejaké americké zbrane. Samozrejme, musí dôjsť nejaké modernizácii armády, ale nie v takom rozsahu, ako to je momentálne naplánované. Po druhé, veľmi jasne oznamujem aj touto cestou, že sa necítime byť viazaní v prípade našej účasti vo vláde záväzkami, ktoré na seba prevzala vláda pána Odora v súvislosti s nákupom vrtuľníkom Viper, lebo na to nemali právo, to je protiústavné. Vláda v demisii nemôže prijímať závažné ekonomické a hospodárske rozhodnutia a mal by aj pán veľvyslanec Rana Spojených štátov amerických, ktorého si vážim, ktorý tu pôsobí na Slovensku, zobrať na vedomie, že toto je protiústavné. Rovnako v súvislosti s NATO hovoríme, že sme principiálne proti členstvu Ukrajiny v NATO, lebo to je garancia svetovej vojny. Ale my nemáme s referendum nič, my sa o takéto veci nestaráme. Ak má byť nejaké referendum, alebo malo byť o predčasných voľbách, ale to prezidentka zmarila. Možno budú nejaké referenda o sociálnych témach, to ja nevylučujem. Ale toto nie je naša téma, my sa touto témou vôbec nezaoberáme. A viete, že ja sa nebudem vyjadrovať k zostaveniu vlády pred parlamentnými voľbami. Každá jedna politická strana, ktorá získa viac ako 5%, a bude mať zastúpenie v Národnej rade, má právo si sadnúť po voľbách za jeden veľký okrúhly stôl, z ktorého sa bude vyberať, ako tá vláda bude vyzerať. Ja nikoho nebudem ani vylučovať, ani potvrdzovať. Pýtam sa aj kvôli tomu, že napríklad na tomto mieste včera Peter Pellegrini razantne vylúčil, teda, že by z republikou išiel do vlády v prípade, a toto bol jeden teda z dôvodov, takže vy chcete vládiť... Pani, no, ja som to presne vedel. Pani redaktorka, dobre. Ako ste vy postavili otázku, tak ja teraz odpoviem. Ja chcem vládnuť s progresívnym Slovenskom a s KDH-kmi. Dobre? Máte takú istú odpoveď. Prečo vy mňa konfrontujete s politickými postojmi iných strán? Ja som to povedal veľmi presne.
zahranično-politická orientácia Slovenska musí zostať zachovaná. To ale neznamená, že budeme súhlasiť so všetkým. Sme principiálne proti migračným návrhom z Európskej únie. Odmietame mechanizmus, že buď zoberieme migrantov, alebo za každou zaplatíme 20 000 eur. Odmietame predstavu, že by sa malo zobrať právo veta členským štátom Európskej únie. Odmietame predstavu, pani redaktorka, že sa budú prijímať sankcie, to je jedno, či voči Rusku alebo niekomu inému, ktoré poškodzujú predovšetkým nás samotných. A odmietame ambiciózne ciele, tzv. Green Deal, ktorý je nerealizovateľný a ktorý poškodzuje Európsku úniu ako celok. V prípade NATO som povedal, čo nám vadí, ale my chceme zostať ako Slovenská republika členským štátom všetkých organizácií, v ktorých sa nachádzame. A ostatné politické strany nech si robia, čo chcú. Nech si aj šúchajú riť po zemi. Mne to je úplne jedno. Toto je naša politika a túto politiku budeme robiť. A vy ma teraz nekonfrontujte, že čo hovorí pán Uhrík a čo hovorí pán Pellegrini. Mne je jedno, čo teraz hovoria v tejto situácii. Dôležité, čo my hovoríme našim voličom. A naši voliči presne vedia, ako sa budeme správať v zahraničnej politike. Ale nebudem nikoho vyučovať, to je dôležité. To znamená, že vy ste si tú odpoveď rovno aj sformulovala sama. Ja by som to zopakoval a dneska poviete v televízii Markíza, Fico podporuje referendum Uhríka na 100%. Som presvedčený, že by ste to urobili. Ja som odpovedal na vašu otázku. Ja môžeme ísť do detaľov. Keď chcete, môžeme sa teraz... Nemení to pre vás teda nič. Ale čo to má nemení nič? Nerozumiem. Čo? Že čo? Ale ja nie som hovorca, no bo to, viete, hlúpe otázky nás rozčulujú, samozrejme. No viete, ak je to. Dobre, už. Pustite tam kolegu, dobre. Pani redaktorka, znovu. Ale ja nerozumiem, čo je problém. Na našom postoji k zahranično-politickej orientácii Slovenska to nemení absolútne nič. A na našom postoji, ktorý sme vždy definovali, pokiaľ ide o zostavovanie vlád, to nemení nič. Ja nebudem predsa kvôli vám, lebo vy si želáte dnes večer obviniť Smer z niečo, tak ma nechajte dokončiť. Nebudem to ani kvôli vám robiť, ja nebudem meniť stratégiu Smeru, ktorá je vždy jasná. Nekomentovať prieskumy verejnej mienky, nezastavovať žiadnu vládu pred parlamentnými voľbami. Nevieme zabrániť nikomu, aby si zorganizoval referendum. Jednoducho to nevieme. Ak sa raz rozhodne Uhrík zorganizovať referendum o vystúpení z NATO, no tak si ho zorganizuje. A čo ja s tým teraz môžem robiť? Ako to je môžem ovplyvniť, vysvetlite, keď on bude chodiť po Slovensku? A naviac, však čoho sa teda bojíte? Áno, ja viem, čoho sa bojíte, lebo dnes väčšina ľudí na Slovensku pravdepodobne má názor, že z NATO treba vystúpiť. No tak o tom to je. Viete, ja vám to poviem inak ešte, pani redaktorka, keď tak strašne všetci hovoríme, veď keby sme sa správali suverénne k tej Európskej únii a keby sa vedenie Európskej únie správalo suverénne, malo vlastnú zahraničnú politiku a neopakovalo iba to, čo Spojené štáty, tak dnes Európska únia nie je tam, kde je. Na stretnutí s predstaviteľmi stáleho zastúpenia komisie tu v Bratislave, keď sme riešili problém právneho štátu, sme sa bavili a nám povedali, prosím vás, robte všetko, len pozor na to, sa nám to začína na Slovensku prevalovať, ako keby väčšina ľudí na Slovensku mala problémy už aj s Európskou úniou. Takže to nie je náš problém. Treba tie otázky klásť vedeniu Európskej únie. Prečo tak klesá miera dôveryhodnosti Európskej únie? Prečo tak klesá miera dôveryhodnosti Severoatlantickej aliancie? Ale ja neviem ovplyvniť pána Uhríka. Ak si chce robiť referendum, tak si ho urobí. A ľudia do toho referenda prídu alebo neprídu. A povedia áno alebo nie. Veď aj my sme referenda rôzne organizovali. Ja zostávam polohe, ktorú som povedal opakovane. Nemeníme nič na zahranično-politickej orientácii ani na našom prístupe, pokiaľ ide o zostavovanie vlády a prieskumy verejnej mienky. Viem pro televíziu, ja by som sa opýtal teda na ten list komisii, s ktorým operujete opakovane. Vy hovoríte, že to odobril ľudový odbor. Áno, máme informáciu z ministerstva pôdohospodárstva, je aj dokonca písomnej podobe, je informácia pre premiéra a v tej informácii je ten list zosumarizovaný. Ministerstva pôdohospodárstva, podpis tam odborom nie je, takže... Ale ešte vás opakujem, že existuje ešte informácia písomná, ktorá bola podaná pánovi Odorovi, kde tento list je presne popísané, že čo sa ide podávať. A Odor odsúhlasil tento postup smerom na Európsku komisiu. Takže nemáte to na papieri, nemáte, že to odsúhlasil. A redaktor, takáto vážna... Počkajte, ešte raz. Ministerstvo pôdohospodárstva, pod ňu patrí PPA, tak áno. Mi príde prirodzene, že spochybňuje vyšetrovanie PPA, keď tam je innominant. Nie? Pán redaktor, toto je papier, ktorý išiel z ministerstva pôdohospodárstva, pretože obrátila sa na nás Európska komisia ako na štát a povedala, prosím vás, čo ste to tam vystrajali na tej PPAčke? Vy ohrozujete ekonomické záujmy Európskej únie.
Tak sa spýtajte pána Odora, či vedel alebo nevedel toto odpoveď. No to je najdlhšie riešenie, dobre? Som zvedavý, čo odpoveď. Ale radím pánovi Odorovi, aby si spomenul, že čo čítal a čo podpísal. Dobre, ja som sa ešte k inej téme a to je, včera bol termín na okrskárov. Dobre, ešte raz to poviem, aby pán Odor vedel, o čom hovorím. Je k dispozícii ešte písomná informácia pre predsedu vlády pána Odora, kde má na konci presne napísané súhlasím, nesúhlasím a tak ďalej, súhlasím s pripomienkami, takže ja len teda pripomínam, že je evidentné, že toto bolo odsúhlasené vedením vlády Slovenskej republiky. Vy chystáte paralelné šikávanie hlasov počas volieb? Áno. Prečo? Už ste to niekedy urobili? Áno, vždy sme sa snažili porovnávať, ale toto je unikátna situácia v tom, pán redaktor, že my máme právo legitímne sa dostať ku všetkým zápisníciam. Podľa toho zákona, ktorý bol schválený, môžeme dnes prísť na, povedzme, obecný úrad, kde je nejaký okrsok a môžeme požiadať v súlade so zákonom asi pána starostu, predpokladám, v tejto situácii, alebo predsedu tej komisie, dajte nám to. Môžeme si z toho robiť zápisky, môžeme si to odfotiť, môžeme z toho robiť kópie. Viete, dnes ten softwarový systém, na ktorý máme dispozície, veľmi jednoduchý, my to nahádžeme do našeho systému, budeme mať aj fyzicky samozrejme tie zápisnice a budeme vedieť skontrolovať výsledok štatistického úradu. Ja im nemôžem veriť. Ako ja môžem veriť Čaputovej, myslíte? Ako im môžem veriť? Keď oklamala všetkých pri voľbách do Národnej rady. Veď voľby mali byť do 30. júna a zrazu sú 30. septembra. Dnes už vidíte prečo. Všetci to dnes vidia, prečo sú voľby 30. septembra. Ja vôbec neorganizujem pani Čaputová, ale ministerstvo vnútra, ktoré to organizovalo nespočetne krát. Organizovala aj voľby, ktoré vás vlastne vystrelili do kresla premiéra. Viete, ja by som chcel povedať, že treba sa pozrieť na to, že kto vypracoval softvery, ktoré dnes zrátavajú hlasy, kto môže do toho vstupovať, do toho nemôže vstupovať. My sa dnes bojíme sfalšovania volieb. Tento pocit je oprávnený. Po tom, čo s nami dorobili za posledné 3 roky, nejdeme nič zle urobiť, pán redaktor. Ideme si to zrátať sami. Na to máme legitímne právo. Ešte? Vy ste povedali, že by mali byť všetci vyšetrovatelia v podstate zbavení, teda policajní. Obvinení. Všetci obvinení by mali byť zbavení svojich pozícií, ktorých sú. Zároveň teda šéf MPU, pán Konečný, ostáva na svojej pozícii, lebo je to zákon neodvolateľný. Čo si vymyslíte, čo s týmto stavom do budúcna? No predovšetkým, pán redaktor, viete, čo do budúcna treba urobiť? Treba tieto inštitúcie viac chrániť. Toto sa nemôže stať, že niekto sa rozhodne zaútočiť na MBU kvôli previerkam, lebo je to hlavne o Lipšicovi, ktorý podvodom získal previerku, je to o Čurilovcov, ktorí majú previerky a o ktoré mali prísť. Je to ochrana Čurilovcov zase, o nič iné tu nie je. Takže my na to ideme z druhého konca. Hovoríme, že ak budeme súčasťou novej vlády, budeme musieť ústavnoprávne zakotviť ochranu týchto inštitúcií pred takými nedemokratickými politickými zásahmi, ako dnes organizuje Čaputová s Odorom. To je celé, čo môžem povedať. Tam sú napríklad, pán redaktor, sú niektorí funkcionári, ktorých trestné stíhanie je možné len so súhlasom, povedzme, nejakého iného orgánu. Ja neviem teraz. Prepáčte, viem, že niekde ústavný súd musí dávať súhlas na niečo, niekde tuším najvyšší súd musí dávať súhlas na niečo. No tak by sa muselo povedať, že áno, že môžete tohto človeka obviniť, napríklad len vtedy, keď Národná rada Slovenskej republiky s tým bude súhlasiť. Takto to niekedy bolo v súvislosti s poslancami Národnej rady, ale dobre, pri radových poslancoch to asi taký veľký význam nemá, ale pri takýchto významných funkciách by som povedal, že nejaký podobný mechanizmus by sme mali opätovne do ústavy zakotviť, aby sme chránili týchto ľudí pred politickou svojvolou, tak ako to dnes ukazuje prezidentka Odor. To bola vaša posledná otázka. Ďakujem pekne.